Záhradný domček už nemusí byť len drevená búda v rohu záhrady, no môže sa stať dizajnovou súčasťou vašej nehnuteľnosti. Presne takto premýšľal náš zákazník Michal, ktorý si celý záhradný domček postavil svojpomocne a zvládol to bravúrne. Celý priestor okolo domčeka je situovaný v svahu, pričom tu vzniklo príjemné miesto na odpočinok a zároveň funkčný priestor, ktorý slúži aj na uskladnenie dreva a záhradného náčinia. Keďže je domček využívaný len ako sklad, interiér nie je izolovaný, no na strope je použitá technológia dripstop, ktorá zamedzuje vzniku kondenzátu a necháva domček v suchu. Vytvorte si z vašej záhrady štýlovú oázu pokoja s našim záhradným domčekom, ktorý vám bude robiť radosť svojou funkčnosťou a dizajnom zároveň, pretože montované je moderné. Vyberte si ten svoj na www.gardeon.sk.